Aha, dneska tu máme update z Clash-ka a je to prvé video na mojom kanále z Clash Royale. Ak dáte 20 lajkov pre pokračovanie, takže dnes si tu pozrieme, čo tu prebiehlo nové pondelok, takisto jak v Bravo Stars. Teda prvú vec, ako som teraz vyklikol, toto tu, tuto tu hovadiny boli tu na bokoch, ale už nie sú. Dizajny trochu zmenili a najväčšia zmena je Trophy Root, čo teraz si aj kolektujeme všetko, som si to nechal. Akože túto hru moc nehrám, ale chcel by som k tomu vrátiť. Takže ideme na... Tu máte za každých 50 pohárov odmenu proste pecka. Ideme na prvú vec, nejaký Golden Chestku. To preklikám, tu nič nebude ani. Tu si vyberám Hoga, Goldy, OK. Myslím, že dosť veci free dáva teraz. Super, to, akože, to ma dosť prekvapilo, myslím, dobre. Holkity, Goldy, Witchka. OK, to mám z toho Goldy free. Golden Chestka zas. Battle Ram, Goldy. Tu Golema nehrám, takže zoberieme to a star pointy dostaneme k tomu. 50 gemov free, tak to je pecka. Giant Chestka, teď ne. O, Legend of Giant Chest kill! Toto je pecka. Čo to bude? A je to Ram Reader. Môžeme ju dať na 11. Ako nejak z legendy tu sa neteším už moc, keďže... Tuto hru už mám skoro maxnutý účet tu mám. Ok, zoberieme Inferno. 800 goldov. Peku bereme. Tu bereme Betov. Magical čestka. Ok, legenda tam není, to by som veľa chcel. Furnace. 1000 goldov free. Tu zoberieme Tornado. Tu zoberieme Mortar, inak Mortar Tesla má zmenený design toho obrázku. OK, Flying Machine 1000, Dacia Goldo, X-Ball. Goldy, a Legendary Česka. Je to... Inferno Drag 3 z 10, to tradeňam keď tak. Tu si vybereme Rekruidov, tých nemám jediných na max, takže Fireball. Tu bereme muškety sú nerfnúce, takže Heal bereme. Emot za 2200, čo už mám, neviem na čom je, akože. Čo k tomu dostanem, že na to mám. O, normálne nový emot, čo som už mal. Ešte mi ukáže, že nový emot. No, toto ma dostáva. OK, ideme ďalej. Dark Prince. Ice Ball. OK, Epic čestka, Tornado, Witchka, Executioner a Rage. Pohoda. Tu si bereme Collector. Inak pridali ešte novú kartu, Earthquake. Earthquake dnes som dostal. Ale rovno si vylepšíme. Dáva iba damage na tie budovy a celkom dobre to je na tie budovy. Si ju vyskúšame ešte dnes, ideme ďalej. Tá karta patrí do jungle arény. Freeze. Rozkalky. Preklikáme na toto iba. Dark Goblin 2000 goldov free. Giant Goblin 50 gemov, pecka. Preklikáme, nič tu nebude. Nice. Lightning chestka. Srekneme. Ok, môže byť. Neviem, v podstate niečo zbieram, toto strekneme. OK, Star Pointy, to berem, to je dobré. Ideme ďalej. Goldy. Inak tu na bokoch vám ukazujú, že kto tu je, kto tu skončil. Akože z našich kamarátov. To je celkom dobré za mňa. Tesla, tu vidíte ten design zmenený. Magicu Česka ďalšia. O, 17 Earthquakeov, to sa zíde dosť. OK, v pohode Česka, Magicu. 2500 goldov, tie goldy sa pomaličky zvyšujú. Už mám 700 000. OK, elektrodráka toho mám, malo. Raskalky, Goldy, Giant, Star Pointy dostala, neviem rovno. Emot exkluzívny, paráda, dosť. Pozrieme si. Už mám dvoch dostov, inak. Čo mám také tie ramčeky, legendárne. Tak tie emoty už nezískate.
to sú exkluzívne. Ok, ideme ďalej kolektovať, to si vybereme rozhodne executionera. O, ideme na... Dostávame sa k záveru. Ideme na Legendary Kings chestu. Ok, tu si zoberiem Starpointy radšej. Hatku. Tu mám z obidvoch goldy, takže to je v podstate jedno. Tu si zoberiem skôr z tých hobov. Legenda tam je, alebo tam je potvrdená, je logicky. Tornado. Naglička a miner. Ok, berem si na toho minera. To používam viac. Inak posunuli sa ligy. Master je od 5000 a 5300 je Master 2, 5600 je Master 3 a novú ligu pridali Champion, Grand Champion a Royal Champion a potom je Ultimate Champion od 7000 až. A vymazali draft chestky, čo už asi všetci viete. To každý YouTuber už natáčal. Ok, kolektujeme ďalej. Goldy, Token Free. Myslím, že už mám full. A nemám. Teraz mám 7 tokenov. Ja tu už mám všetko. Tu nemám v podstate čo robiť, iba pušovať. Mňa to prestalo baviť, ten push. Rage nechceme. Ok, Starpointy bereme. Starpointy bereme, prečo nie? A Mega Minion Starpointy. Alebo... 21 rare, jak iných sa zíde, ok. Pohode. Starpointy. Goldy 2000. Rare token. A mám jedno voľné miesto, takže sa môžeme kolektnúť. Berem rare token. O ďalšia legendary česka. Inak skončil som tu, lebo viac som nepušoval. Tu už, ako vidím, je to po stovkách odmeny. Ok, dáme legendary česku, takže posledná vec. Záver videa. A to Lumberjack, ktorý je mi na nič. Ďakujem. Aha, ešte som si chcel vyskúšať Earthquake. Môžeme si zahrať rank. Som nízučko, takže... Kľudne si dáme štvorkový Earthquake do deku. Dáme si na miesto Tornáda. Vylepšíme si... O, na šestka, to už je v pohode, si myslím. Ešte chvíľku čas. Nahráme si rank. Dlho som to nehral, takže nejaké profi playe už to nebudú. Inak v piatok očakávajte video za 100 odberov, veľmi vám ďakujem. Bude to turnaj na Discord serveri, takže odporúčam sa pripojiť na Discord server. Máte ho dole v popisku. A teraz sa venujeme tomuto zápasu, lebo má zničí na 3. Ok, tu dáme shipy. Ok, bude to jeden hit od balóna. Druhý by nemal byť, ok, v pohode. Trochu damage'u. No, trochu tu není, je to dosť veľa. Už som taký noobko, jak Fifčo. Fifčo hrá lepšie. Skúsime si Earthquake teda ten. Že má lava deck. Uvidíme. Ok, ďalšiu lavu má už. Takže Giant tam je úplne ľahko zložené s tým, ale... teda... Inferno Dragon, presne to som chcel povedať. Dáme si tu bola. Nech obrani toho baby draka. Tankuje teda. A ne! Ok, prežil nám. Ice Whiz. Nice. Ok, toto sú na... Toto je na shipy. Nice. Vežu ma dole. Aha, baterka dochádza. A zajtra by malo vyjsť video o boss fighte, takže sledujte kanál tiež. Uvidíte, kde som sa až dopracoval. Ak sleduješ Instagram, tak už vieš. Ok, vidím, ako tu dá toho Inferno draka. Ok, mini peka si dá hit. Ok, toto bude sa ťažko brániť. Počkáme, kým... Ty kokosta, toto je. Už. Ok, arrows. Ok, to máme obránené, si myslím. V pohode. Ok, tam to necháme zničiť, my pôjdeme push rovno s Giant Raiderdom na túto väžu. Používa si ešte shipy. Redkvy som ani raz nepoužil, takže ideme si ho vyskúšať. Ako vidíte, nedáva damage na skeletonu, ale dáva damage na väžu. Celkom dosť veľký. Ok, máme to win so 6-kovým Redkvykom. Toto bude všetko na dnes. Dúfam, že ste si užili toto video. Budem rád za každý like, odber, koment, subscribe. Follow na Instagram, určite sa pripoj na Discord server, sú tam fajn boti. A bude tam turnaj z Bravo Stars. Neviem o koľko, ale o nejakú PCX kartu. Presnejšie info bude v piatok. A challenge, ak dáte 20 lajkov. Ja sa s vami lúčim.